týchto prípadoch vlastne 80% je zistení je neskoro a končí to smrťou. Nie je to ale choroba nevyliečiteľná. Závisí od nás, ako sa staráme o svoje črevo a ako skoro zistíme, či máme problémy. Totiž do milióna počtu nádorových buniek je možnosť bez nejakého problému odstrániť, bez nejakého veľkého poškodenia čreva odstrániť tento nádor a po liečení, patričnom liečení sa dotyčná osoba môže úplne vyliečiť. Ale v tých neskorších štádiách, keď už tam prerastajú cievy a lymfatické cesty a dostáva sa to do, začína metastázovanie, tak to už je skutočne neskoro. Takže apelujem na vás, myslite na to. No, teraz by som chcela trošku pozornosť obrátiť na toxíny, ktoré sa dostávajú do nášho tela, či už pitím vody, alebo stravou, alebo dýchovaním, proste v tom životnom prostredí, ako je máme, aké sme si vytvorili, tak v takom musíme žiť. A sú to napríklad ťažké kovy, ako ortuť, olovo, cín, hliník, ktoré spôsobujú imunitné a hormonálne a nervové poruchy. Potom radioaktívne látky, ktoré sú príčinou vážnych imunitných poruch. Pesticídy a insekticídy, ktoré sa používajú v poľnohospodárstve. Veľmi teda postupne môžu poškodiť organizmus. Konzervačné látky v potravinách, antibiotika, ktoré tiež môžu, najmä, ktoré dúfam, že teraz už nie, ale bolo obdobie, kedy sa podávali chovným zvieratám a potom sa to samozrejme stravou dostalo do nášho tela. No a nehovoriac o liekoch a o drogách, ktoré teda tiež majú veľký vplyv na naše zdravie. Ale nie len to. Toxíny sa tvoria aj priamo v našom tele. Je to vlastne to, čo som spomínala, že ten odpad hnie a tvoria sa toxické látky. A tieto následkom potom toho je, že jedy sa vracajú do nášho organizmu naspäť, pretože ich nevylučujeme von dostatočne a tomuto stavu hovoríme, že ide, že sa vlastne sami otravujeme, je to tzv. Autointoxikácia. No a teraz by som odporúčala, keby ste sa skúsili otestovať, že nakoľko sa táto problematika týka samočám, aby ste počítali varovné signály samootravy, ako sa prejavujú. A každý si bude počítať na to, na ktoré by odpovedal, že áno, buďte k sebe kritický a nikto sa to nedozvie, ale sami pre seba by ste mali mať túto informáciu. Takže poďme na to. Napríklad alergia alebo neznášanlivosť určitých potravy. Kto na to trpí, tak si dvihne jeden prst. Zlý dých a pachnúce plyny a stolica. Zápach, to je ďalšie, zápach, zápcha, hnačka, hrudkovitá stolica, nepravidelný pohyb čreva. To je po tretie. Po štvrté, časté preťaženie, chrípka, prechladnutia, keď opakovane máte 3-4 krát v roku chrípku, myslíte si, nemyslíte si, že vy ste na vine, stačí, že na vás niekto kýchne a už máte chrípku, tak to je proste signál. Nafúknutie alebo plynatosť a časté poruky tenkého čreba. Napríklad ďalším takým príznakom je časté bolesti hlavy z neznámych príčin, z ničoho nič. Potom mnohí máte bolesti, ktoré migrujú po celom tele. To je ďalší príznak samootravy. Neznášanlivosť masných jedál.
nízka výkonnosť, nízka energia, strata vitality, to je ďalšia. A ešte k tomu teda z neznámych príčin, lebo samozrejme niekedy človek môže mať aj iné príčiny, jasné príčiny. Potom bolesť v dolnej časti chrbtice. Znížená odolnosť voči infekciám všeobecne. Ďalej potreba dlho spať. Optimálne je 7-8 hodín spať, áno, ale ak niekto má pocit, že potrebuje o mnoho dlhšie spať, tak to je tiež jeden z varovných signálov. Bolesť v žlčníku, žlčníkové bolesti, alebo už pocit, už keď bolesť bolí pečeň, tak to už je veľmi varovný, veľký varovný signál. Ženy, ktoré trpia na predmenštruačný syndrom, tak to alebo na bolesti prsníka, vaginálne rôzne infekcie. No a mnohí trpia, a to platí pre mládež, hlavne kožné vyrážky rôzne, akné a uhrovitosť. To sú všetko varovné signály. Tak dúfam, že ste si zrátali a viete, akom ohrození ste. No a teraz niekoľko vecí na vysvetlenie. Prečo sa myslí a dokázané je, že vlastne tieto autointoxikácie ako vlastne nastávajú. Tak proste tie jedovaté látky, nebezpečné toxíny z upchatého čreva, sa dostávajú do krvi. No a usadzujú sa vo všetkých tkanivách vlastne tela. A keď sa toxíny nashromaždia napríklad v nervovom systéme, tak sa cítime unavení, precitliveli, dokonca depresívni. Mnohí trpia depresiou len preto, že majú zanesené telo, toxíny. Potom, ak sa tie toxíny nashromažďujú v srdci, tak sa cítime slabí. Ak sa do žalúdka dostanú, ak sú, sa nachádzajú tieto toxíny v žalúdku, tak sme zdutí. Ak je náš dých odporný, tak sa to dovolí. To nemusí byť z ústnej dutiny, teda z pokazených zubov. Môžete mať dobré zuby a pritom máte odporný dých. Tak to je, že sa tie toxíny dostali až do pľúc. No a ak sa tie toxíny dostali do žliaz vnútornou sekreciou, tak sme letargickí, sexuálne slabí a vyzeráme o mnoho starší, aký je náš skutočný vek. No a jedy, keď sa dostanú na pokožku, tak vznikajú vyrážky, pretože to je posledná možnosť, ako sa zbaviť odpadu, rôzne opary a koža môže byť predčasne zvraskavená.